Ďakujem za slovo. Vážený pán predsedajúci, vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážený pán neprítomný pán premiér. Na dnešnej mimoriadnej schôdzi sme sa zišli kvôli vysloveniu nedôvery vám, pán predseda vlády. Budem sa vám prihovárať, aj keď tu nie ste. Vládnete 9. rok s prestávkou 15 mesiacov. A vládli ste 4 roky úplne sami. S takou mocou a tak dlho na Slovensku naozaj nevládol nikto. Tak dlho a s takou mocou. A tak málo dobra ste urobili pre ľudí. Citujem autora jednej knihy. Tak málo dobra ste urobili za ten čas pre ľudí. Je hanbou pre sociálnu demokraciu, že celé tie roky vládnutia občanom istoty iba sľubujete. Urobili ste zo Slovenska antisociálny a protirodinný štát. Práve rodina v dôsledku nespravodlivého rozdeľovania verejných financií a ich vykrádania čeli celé tie roky čoraz väčším problémom. Mladé rodiny majú problém s bývaním, viacdetné rodiny a jednorodičovské rodiny čoraz viac chudobnejú a naši blízki príbuzní zomierajú predčasne. Na svojom poslednom sneme strany ste hovorili, že myslíte na tvrdo pracujúceho človeka. A slúbili ste, že urobíte zo Slovenska sociálny štát európskeho typu. Nuž taký je výsledok, takýto. Zdravotníctvo je v troskách a školstvo nie je vašou prioritou. Pár čísiel. Zdravotníctvo. Skoro 11 tisíc ročne sme mali predčasných úmrtí, to znamená úmrtí, ktorým sa dalo predísť. Išlo 11 tisíc našich blízkych príbuzných. Slovensko má štvrté najhoršie zdravotníctvo spomedzi krajín Európskej únie. Školstvo. Z výsledkov medzinárodnej štúdie OECD vyplýva, že výsledky slovenských žiakov v matematickej, čitateľskej a prírodovednej gramotnosti sú významne nižšie, ako je priemerný výkon žiakov z krajín OECD. A to nehovorím o deťoch z málopodnetného alebo sociálne ohrozeného prostredia. Nič ste v tejto oblasti neurobili. Verejné financie, teda peniaze občanov, ktoré majú byť spravodlivo prerozdelené a vrátené ľuďom prostredníctvom verejných služieb v zdravotníctve, školstve, sociálnych službách, ale aj v kultúre, vede a v umení, sú predmetom záujmu rôznych finančných skupín. Nehľadíte na to, čo je dobré pre občanov, ale vytvárate priestor pre lobbying záujmových skupín a korupciu. Ďalej. Výsledky. Politika zamestnanosti. V prvom štvrťroku minulého roku zo Slovenska krátkodobo migrovalo za prácou do zahraničia zhruba 160 tisíc ľudí. Tí, ktorí tu bývajú, ktorí tu žijú, ktorí tu majú svoje rodiny, svoje deti. Najčastejšie sú to ľudia vo veku 25 až 34 rokov s učňovským vzdelaním z Prešovského kraja. Tak, ako sme to počuli. Je to zhruba 6,5% zo všetkých pracujúcich. Početné zastúpenie majú ľudia vo veku od 35 do 54 rokov. 74 tisíc ľudí od 35 do 54 rokov. Zrelí ľudia, tí, ktorí tu majú domy a byty, tí, ktorí tu majú pracovať na Slovensku, odišli za prácou a majú ukončené väčšinou stredné odborné vzdelanie. Takýchto je 44 pracujúcich a nám chýbajú ľudia na Slovensku. Svedectvo Slovenky odídenej zo zahraničia. Možno sme sklamali, že nás to späť domov neťahá. Ale priznám sa, aj mňa niečo sklamalo a je mi z toho smutno. Je mi smutno z výsledkov PISA a z prefackaných učiteľov hodených cez palubu. Je mi smutno z potupenej, uplakanej vedy a frustrovaných vedcov. Je mi smutno zo stavu zdravotníctva utopeného v bolesti a prázdnych peňaženkách pacientov. Je mi smutno z vtipov o neexistujúcej diaľnice do Košíc a ťažko ranených cestách.
Je mi smutno zo zapáchajúceho koberca politickej morálky, pod ktorým bolo zametených už toľko káuz, až je to neuveriteľné. A ďalšie svedectvo. Toľko to ich mám. Možno môj odkaz nebudete zdieľať. Tohto času som v zahraničí. Pracujem ako opatrovateľka. Mimochodom, mám 60 rokov. Pánovi premiérovi by som chcela odkázať jednu vec a verím tomu, že nie som jediná. Naopak, gro slovenského národa žije z ruky do úst vďaka jeho politike, rozkrádaniu a totálneho nezáujmu o obyčajného občana tejto republiky. Keď porovnám príjem rakúskej dôchodkyne, ktorá už mimochodom môže ísť do dôchodku v 60-ke s mojím dôchodkom, ak sa ho v zdraví dožijem vo veku 61 rokov, pričom mám odpracovaných niečo vyše 38 rokov, je to obyčajná žobračenka. Nech pán premiér skúsi vyžiť z takéhoto príjmu cirka 290 eur. A to som roky pracovala v štátnej správe. Samozrejme, iba ako rádová zamestnankyňa. Ja viem, netýka sa táto moja pripomienka priamo zvýšenia elektrickej energie, ale nepriamo určite áno. Ďalšie úspechy vládnutia pod taktovkou premiéra Fica. Ku koncu roku 2016 bolo na Slovensku evidovaných viac ako 276 tisíc nezamestnaných osôb a z toho viac ako 12 mesiacov bolo 137 tisíc osôb. Viac ako 137 tisíc osôb. Z celoštátneho hľadiska na jedného dlhodobo nezamestnaného prípadá na Slovensku 7 pracujúcich. Uvedomme si, že v susednom Česku alebo v Poľsku je 32. Je to pomer 1:32 a v Maďarsku 1:18. U nás na jedného dlhodobo nezamestnaného prípada iba 7 pracujúcich. Ďalšie výsledky. Každý piaty nezamestnaný je mladý človek do 25 rokov. Každý piaty Slovák trávi v nedeľu pravidelne v práci, najviac zo všetkých európskych krajín. Slováci sú aj rekordmermi v práci v noci. Najviac zo všetkých krajín Európskej únie. Nezamestnanosť sa nám síce znižuje a hovorí pán premiér aj s ministrom, že máme výsledky. Ale toto nie je zásluhou vlády. Nezamestnanosť sa znižuje v celej Európskej únie a v únii a v okolitých štátoch, ako je Česká republika, kde klesla pod 4%. Alebo Maďarsko, kde klesla pod 5%. Vyradili ste ľudí z evidencie úradov práce, ale nie, že by sa oni zamestnali, ale preto, aby ste mali krajšie štatistiky. A štatistiku zamestnanosti nám veľmi vylepšujú ľudia, o ktorých sme teraz hovorili, ktorí nám utekajú zo Slovenska. Regionálne rozdiely sa neznižujú, oni sa zväčšujú. 3,5-krát viac. Presne taký je rozdiel v ekonomickej sile medzi Bratislavským krajom a východným Slovenskom. 3,5-krát viac. Priepasť medzi východom a západom sa za posledné dve dekády zväčšil extrémne, pretože ste zanedbali školstvo, zle prerozdeľujete peniaze medzi východ a západ, zaostalé regióny trpia zlými cestami, diaľnicu do Košíc ste sľubovali postaviť do roku 2010. Ďalšie výsledky. 55% nemá ani priemernú mzdu. Sú to pracujúci chudobní ľudia, volá sa to pracujúca chudoba. Nízke mzdy sú, pán premiér, výsledkom vašej dlhoročnej politiky. Slováci sú stále lacná pracovná sila. Po vašich výjazdových zasadnutiach zostávajú nesplnené sľuby a nezrealizované uznesenia. A nechcem rozprávať o priemyselných parkoch Ferovo a o sociálnych podnikoch z vašej predtým vlády. Ďalšie svedectvo vám poviem, ktoré nám ľudia napísali. Počas 10 rokov vlády nám každý rok vláda hádže len polená pod nohy. Čítam od človeka, ktorý nám to napísal. Žije ten človek. Sme traja súrodenci podnikajúci na Slovensku. Vrátili sme sa z Nemecka, aby sme založili spoločnosť. Kvôli podnikaniu sme prišli o všetko. Zobrali sme si úvery, snažíme sa prežiť. Rodiny sa nám ale rozpadli, ale snažíme sa tento rok, to už asi ale nezvládneme. Zvýšenie minimálnej mzdy odvodov je obrovský kopanec. Tak ako aj zvyšovanie energií. Vymenili sme staré kotle za nové úspernejšie, staré žiarivky za nové drahé LED. Svetlá šetríme stále viac a viac a pritom platíme stále viac. Platíme každý rok stále viac a viac. Ďalšie svedectvo. Nevážený pán Fico.
Stále hovoríte, ako cestujete po Slovensku, stretávate sa s ľuďmi, vytvárate pracovné príležitosti. Rada vás zavediem na tie správne miesta. Napríklad do mesta Sobrance, kde ste pred voľbami sľubovali nové pracovné miesta a žiadne nevznikli. Do spoločnosti Rialto v Sobranciach, kde ľudia pracujú za minimálnu mzdu, kde ženy zo strachu, že nesplnia normu a prídu aj o tú minimálnu mzdu, nejdu ani na obed, bežia na toaletu a snažia sa splniť absolútne nereálne normy. A koho to trápi? Napríklad do rodín, ktoré žijú vo vlhkých plesnivých domoch, pretože šetria na energiách, ako sa len dá, lebo tie vaše stabilné ceny energií ich ničia. Ďalšia etapa, alebo ďalšia oblasť. A výsledky. Ľudia ohrození sociálnym vylúčením. Pán premiér, ste úplne otrhnutí od reality. Vy vôbec neviete, ako žijú ľudia na Slovensku. Máme tu pracujúcu chudobu a potom ľudí ohrozených sociálnym vylúčením. Ja vám poviem niekoľko prípadov. Napísala mi dôchodkyňa Mária. Príjem 208 eur, z toho 130 eur inkaso, 20 eur spláca podnožku na osteoporózu, na lieky, hygienu. A poviem vám prípady jednorodičovských rodín z azylového domu. Osamelých žien s deťmi. Pani Alžbeta žije takto. Má jedno dieťa, dcerku, ktorá navštevuje druhý ročník základnej školy. Matka je zamestnaná od 1. februára. To znamená nedávno. Do tohto času poberala pomoc v hmotnej núdzi vo výške 97,80 eur a prídavok na dieťa 23,52 eur. Nakoľko otec jej dieťaťa zomrel a nepracoval predtým, dieťa nemá nárok na sirotský dôchodok. Takto žije matka s dieťaťom. Ďalšia matka, ktorá má dve deti vo veku 3 a 5 rokov, rodičovský príspevok bol ukončený 7. decembra. Dnes poberá rodinné prídavky vo výške 47,04 eur. Je evidovaná na úrade práce, manžel si vyživovaciu povinnosť neplní. Ďalšia pani, dve deti vo veku 6 rokov a 2 roky, je v tomto času tehotná, poberá rodičovský príspevok vo výške 203,20 eur a 47,04 eur prídavky na deti. Výživné nepoberá, súdne pojednávanie nie sú určené. Takto žijú rodiny. A vy im pošlete faktúry zvýšené o 300%. Ale bol zvýšený rodičovský prídavok o 10 eur. No a na koho už úplne kašlete? Pán premiér, to sú mladí ľudia. A bolo to vidno už z programového vyhlásenia vlády. Hovorila som o tom vtedy. V programovom vyhlásení vlády v časti výstavba a bývania ste tomuto najväčšiemu problému mladých ľudí, bytovému problému, venovali jednu vetu. Ale áno, ako som povedala, pridali ste mladým rodičom 10 eur v rodičovskom príspevku. Pán premiér, viete, čo tento odpočet znamená? Svedčí o katastrofálnom riadení štátu počas vášho premiérovania. Tieto problémy ľudí ste mali riešiť. Vy ich však neviete alebo nechcete riešiť. Lebo ľudia sú pre vás nuly. A ešte si neodpustím, kvôli tomu, že takto vládnete, nám tu rastie extrémizmus. Za to, že v Národnej rade je extrémistická strana, to je váš výsledok. Ľudia sú totiž z vašej politiky znechutení. Ľudia vidia, že na nich nemyslíte, že o nich neviete, že sú pre vás nuly. Ľudia stratili vieru v demokraciu, stratili akúkoľvek nádej a preto sa uchyľujú k extrémistom. Ďakujem.